Čaute, zdravím vás v dnešnom vlogu, nachádzam sa v meste Siem Reap a nachádzam sa teraz pre takou Walking Street alebo Pub Street. Tak poďme sa pozrieť, ešte som tu nebol. Plná diskotek. Poďte hneď prvú z nich. Prekvapený z tohto 250 tisícového mesta Siem Reap. Čo to tu máte? Masáž menu. Koľko stojí masáž? Food masáž $4. Tak to asi pôjdem. Konečne rozumná cena. Aj to je iba 30 minút. Pataj stojí 2,70 eur. Hodinová masáž. No. Opäť deti, čo predávajú jedlo na ulici. Reštaurácie, nočný život. Všetko je tu podsvietené, napríklad táto reštika. Kámo, veľmi som prekvapený z tohto mesta. A možno sa tu zdržím aj niekoľko dní. Zatiaľ tí Európania sú kľudní, lebo pozerajú futbal. Dohrá sa futbal, tak to tu zase začne ožívať. Je to divokejšie, nebudú len takí prikovaní k tým sedačkám. Máte miestne bohaté kambodžanky, ktoré nabehli na večeru. Pozriem, že táto ulica není moc dlhá, čo nevadí, ale je veľmi živá a krásne urobená. Čo bar, to fakt dobrá dekorácia, všetko. Úplne som prekvapený, ale už sa asi opakujem. Je dosť možné, že táto ulica, teda, či tento areál hudobný a jaký, bude o dosť väčší vďaka tejto ďalšej ulici. A vyzerá to tak, že áno, že tam sú tiež nejaké bary. Proste tie miestne dievčatá si vyrazili do ulic hľadať chlapcov. A takto vyzerajú tie ulice Unuma. Druhá strana už je taká mŕtvejšia. Wow, to je nejaký živý podnik. Tam pôjdeme pozrieť. Ja som na tom hoteli. Nehal som tam veľa vecí. Dôverujem tomu, snaď ma neulobkujú, lebo to by bola fatálna strata. Ak by som prišiel a nemal som tam tie veci, ktoré som si doniesol. Nerad nehávam takto veci na úplne nových hoteloch, ktorým nemám žiadne informácie. A dokonca ten hotel není ani na Google Maps, teda nemá tam žiadne review, nič. Čiže všimajte, čo je tu. Totálne preplnený bar Tiger. Všetci pozerajú zápas. Majú tu, pozeráme tie veľké pivové 4-litráky či 5-litráky. Kambodžanky sú tu, veľa kambodžaniek. To sú ďalšie. Takže tu žije biznis poradenstvo.
tak ako má v poriadnej juhovýchodnej azijskej krajine. Wow, koľko obrazoviek. Fakt, teraz vážne, máme my takúto ulicu v Bratislave? Alebo na Slovensku, alebo v Prahe je podľa mňa niečo takéto môže byť, že na každých pár metrov je nejaká veľká obrazovka. A sa ňou diskotéka. Človeče, toto mesto sa mi páči oveľa viac ako Phnom Penh už teraz. Neskutočné, ani neviem, na ktorú stranu mám točiť. Máme tu aj 7-11, čo v Phnom Penhe som našiel iba jeden, aj ten bol úplne ďaleko odo mňa. 7-11 má výhodu, že je non-stop a kedykoľvek ste hladní, to je väčšinou môj problém, tak nabehnete do sedmičky a nájdete sa a ďalšie kambodžské dievčatá. Sú nejaké znudené tie posledné tri. Takto sa obliekajú 8-ročné kambodžanky. A oni ináč toto mesto je podľa mňa aj pre kambodžanky také dovolenkové mesto turistické. Takže ak žijú v Phnom Penhe alebo v nejakých provinciách, tak chodia sem zrejme radi na dovolenky. Ešte omotníme túto poslednú ulicu, ktorá je Kolma, na tú, na ktorej sme teraz boli. To je ten sedmička. Tu už není ale nočný život. Á, našiel som hore. Pozrite, diskotéka, ale... Tu hore je diskotéka, no. Rooftop bar. Toto je podľa mňa jedna z tých diskoték, kde všetci končia tak o druhej, o tretej v noci. A hneď dole 7-11. Veľmi dobre to vymysleli. Musím ich pochváliť. No ja sa idem asi naložiť niekde a dať si niečo na jedenie. Tieto baby sa mi furt nejak háču do záberu. Wow, toto je divočina naozaj. A tak predsa len je tu ešte niečo trochu vysvietené pár aut. Ináč tu na konci na tej ulici, ak už som vychádzal alebo vchádzal, lebo som sa tam trochu motkal, tak hneď mi ponúkali Kambodžania, marihuanu, dievčatá a ešte nejaké veci. Už si nespomínam čo. Pred 7-11 si objednávam jedlo, trochu ľutujem, že som objavil toto neskôr ako to vedľa na ľavo, nechcem tam, lebo už tej ženskej je to nepríjemné. A objednal som si nejaké kura s rýžou miesto šťavnatého kebabu alebo hamburgeru. Takže, a už sa tu mám, thank you. A zatiaľ som si zbehol do sedmičky kúpiť môj obľúbený kambodžský energetický drink a KitKat konečne, ktorý som dlho nemal. Francúzi si dali práve druhý gól, strelil ho Mbappé a podľa mňa Mbappé bude na veľmi dlho a čoskoro najlepším strelcom majstrovstiev sveta vo futbale. To tak rýchlo ide dopredu a to má iba, ja neviem, 23 rokov, 22 rokov, 23 sa mi zdá. To je neuveriteľné. Tu hneď vedľa mňa je Havino pouličný, pozrite, aký je znivočený, dotrhaná koža. Vlastne na prvý pohľad vidieť, že tu sa lieši zlat pouličného psa od toho psa domáceho. Veľmi otravní začínajú byť tuktukári a promotéri, všetko vám ponúkajú. Baby, hlavne baby a masáže. A keď na chvíľu zaváhate, už sa ich nezbavíte na bližšiu minútu, dve. Musíte zakričať, že nie, ďakujem, akože s vyšším hlasom. Potom vám možno dajú pokoj, no. Dohral sa futbal, tak už začína to viac ožívať. Už sa len nesedí. Ale naozaj jedna z najkrajších barových ulic zaznamňa vykrikuje, že či chcem ženu. A furt vám skáču do rečí, mi je jedno, že sa s niekým rozprávate alebo niečo robíte, oni vám skočia do rečí. Fakt jedna z najkrajších ulic vôbec, ako som barový
kedy videl. A to už som toho podľa mňa celkom dosť precestoval. Krásne osvetlenie, dobrá nálada, všetko. Ako. Jedine to tu kazia títo, čo furt niečo ponúkajú. A sú neodbytní strašne. Viete len tam hore, aký je luster. Veľa tých podnikov má dve poschodia a na tých horných poschodiach sú diskotéky dosť často. Tie diskotéky presne si myslím, že začnú ožívať až tak o druhej, o tretej, o jednej. Tam je taká mŕtvejšia. Teraz je, ja neviem, 11 hodín, 11.20. Možno si dáme palacinku od Kambodžanky. Už je štvrt na jednu, trošku som sa v čase nezorientoval. A tu predo mňou je ten trh, ale vyzerá, že je úplne tmavý, tak ten si pozrieme v iný deň. Ináč tieto budovy, mne to fakt pripomína nejaké Mexiko. Taká klasická mexická budova na takej dedine. Áno. No to je na dnes už asi všetko z tohto nočného mesta. Možno je tu viacej takýchto zábavných centier, ale dneska nemám moc pláne sa baviť. Tu je ulica s mojím hotelom a povedal som si, že ja som odtiaľ prišiel, že idem sa ešte pozrieť tu, lebo som videl hlavnú cestu a to je vlastne tá, tuším, po ktorej som prišiel. Vidím, že tam vzadu hore je diskotéka a toto je ten most. Alebo druhý most, neviem, podľa mňa je to ten most, po ktorom som prišiel včera, teda včera. Asi v predchádzajúcom vlogu, neviem, jak som to zostrihal, pred pár hodinami. A vidím, že tu sú nejaké svetla, opäť túto otravní tuktukári už začínajú byť agresívni. Furt zase trávu, tuktuk, babi a neviem čo. A nestačí im povedať, že nie a furt idú do vás. A už začínam byť mierne naštartovaný. Čiže tu mám hneď reštauráciu, to je dobre vedieť. Keď budem hladný, tak sa môžem ísť najesť. A čo tu predávajú? Zas nejaké rýžové jedlá a tak. Mal som si dať ten kebab dneska, už som mal chuť na kebab, burger. A volajú ma chalani, neviem prečo. Chcú byť na kamere. Čau, čau. Vidíte, pol jednej v noci a malé deti tu furt behajú. To je výchova. Tu sa skladá jedna reštaurácia. Celkom pekné miesto si obsadili. Na brehu rieky. Celkom pekné. Rozložili si stoličky dvojevrové a manželský pár. To vyzerá na dceru skôr. A si tu robili reštiku. Zrejme aj henta už bude teda zatvárať, čiže keď budem hladný o 2 hodiny už sa asi nenajem. Poďme ešte pozrieť, čo je tu ďalej, keď už sme vybehli von. Tu ešte nejaký život, taktiež diskotékový a barový. A tu máme ďalšiu, jak sa to povie, ne? Promenáda. Tak to príde, keď sedíte. Pikniková area. Pikniková zóna a hladné psy pouličné. Môžem sa pozrieť aj zajtra cez deň. O čo tu ide. A čo toto miesto ponúka. Tu sme sa dostali nakoniec. Tak predsa len túto nočnú pasáž uzatváram asi až teraz. Ako vyzerá to na pekné miesto, kde s kamarátmi si popiť, pojesť. Tipujem, že tu ešte možno aj púšťajú hudbu o takej, ja neviem, 8, 10. Takto noci už je asi vypnutá. Respektíve, keď už baliajú, vypli. A tie psi, narátal som tu asi 6 psov na tomto úseku. Čaute, zdravím vás zo Siem Reapu, alebo Repu, ja to budem nazývať Siem Rep. Tu je môj hotel, kde som sa včera v noci ubytoval, ako ste mohli vidieť. A pozerajte, čo je hneď tu predo mňou. Obrovský chrám.
No a my sa ideme pozrieť, inak požiť ešte jednu vec tu. Tu je reštaurácia a úplne fajnový barber. Hej. Barber a tam vzadu je barber. Vyzerá to tu dosť coolovo, dosť pekne. Ako celkovo toto mesto vyzerá brutálne dobre podľa mňa, tak ho poďme spolu objavovať. Prvá vec, ktorú by som potreboval urobiť, je kúpiť si nejaké jedlo, raňajky. Je 12 hodín, trochu som sa včera hral s kamerami a s nejakými návodmi. A preto som stál tak neskôr. A potrebujem rýchlo raňajky a potom sa tu môžeme motať. Pozeral som aj mapy a je tu veľa zaujímavých miest. Čiže dneska budeme viac menej objavovať to miesto a možno sa dostaneme niekde aj na záver do nejakého múzea, ale to je asi malo šance. Tu zadu môžete vidieť také tie klasické tuk-tuky, ako som si všimol, pozerajte. Toto je asi pohrebný tuk-tuk. Celý je v čiernom. Wow. To je veľmi zvláštny tuk-tuk. Prvá hlavná taká cesta, ulica, ktorú som vám už ukazoval počas noci. Toto je, ako vyzerá cez deň. Tu je tá naša Pub Street, čiže ja by som to preložil do slovenčiny. Ulica hospodská ulica, alebo zábavná ulica. Tak poďme ju pozrieť, ako to vyzerá cez deň. Vidíte, že bez tých svetel. Presne, hello. Vidíte, zase ma skáču do reči, oni vôbec neriešia, že vy niečo natáčate. No, thank you. Pozrite, koľko ryb tu je. No a bez tých svetel to tu nevyzerá až tak nejak živo. Nejak výrazne. Ono to bude zrejme užívať o takej šieste. Au, same sedačky kožené. No, pekná kvalitka. Kambodžská vlajka, vidíte ten, jak sa to volá? Ten, to čo majú v strede, tá kambodžská vlajka. Tak to je Angkor. Angkor a to si pozrieme, to je tá hlavná atrakcia tohto mesta. Hovorili, že potrebujem na to 2 dni, hej? Takže čo, že nestačí mi jeden, že no, že určite 2 je lepšie. Tak som zvedavý, asi si zoberieme 2 dni. Reštaurácie plné turistov. Alebo že by nie. Tam vzadu už je náš 7-11. A my si ideme posedieť. Dúfam, že majú náš kebab. A tu mi pripomína trochu USA, keď som cestoval tam pri Grand Canyone, tak tam mali tiež na pumpe takéto oldschoolovú gazolín, čiže takú oldschoolovú benzínovú pumpu. A toto je dosť možné? Nie. Myslel som si, že to je reálne využívané, ale skôr nie asi. Cez túto bujarú križovatku. Mal to tuktukára, čau. Welcome at Info, enjoy with my driving local in Siem Reap Town. Je dobre po anglicky, som tu oslovil, $5 na hodinu chce. A ideme ešte do kamera obchodu, lebo potrebujem niečo kúpiť. Teraz dohadujeme, koľko by stál celodenný výlet, keby ma vozil potom, lebo to je obrovský komplex, tá hlavná atrakcia. A povedal, že $20, ale to, čo povedal, vyzeralo skôr také, že od 8.30 do 3.00 po obede. Sorry? Slovak have a World Cup football or not? Slovak what have? Your country have the World Cup football or not? What? No. We didn't qualify. We only once qualified in Africa. 8 years ago, I think. Yeah. Ideme ďalej, lebo toto bol nejaký asi iba na fotku robený. Že iba fotky robí. Že vám vytlačí fotky. Toto je taká hlavnejšia ulica. Bojím sa, že tento obchod budeme hľadať celú hodinu. Takže práve dneska, že oni majú 12-ročné školy a dneska je deň, kedy si chodia po vysvedčenie a po tých 12 rokoch idú potom na univerzitu. Takže dneska je ten deň vysvedčenia, examinu. Je zatvorených napriek tomu, že sú na Google mapách otvorené a vraj kvôli tomu covidu, že veľa tých firiem tu zbankrotovalo aj s tými kamerami a teraz skôr predávajú tie nehnuteľnosti a tie svoje obchodíky.
sme boli v druhom, tam je, kde to bolo? Kuzník, kde sme boli, bol druhý obchod a opäť zatvorený. Povedal som mu, že ešte jeden pozrieme, ak bude zatvorený, tak nech mi ukazuje mesto a baterku si kúpim potom. Tram tunnel from working and also today they have a... Toto je ten most, ktorý už sme videli niekoľkokrát. A zase ideme, tuším, na neho. On nemá problém, tá, oni tu takto jazdia. To nie, že oni nejaký iný, ale oni tu takto jazdia. Do vrky smeru, hej. Nejde o hukom, ale tak skrytne. Some design like this from the water festival. They start from this way to go racing another boat on and take it. They also include service from the integrated service hotel. Neviem, či som to spomínal, ale Kambodža bola najviac zamknutá krajina počas covidu. Sem nikto absolútne nemohol ísť. Maximálne tak nejakí ľudia, čo pracovali pre vládu, boli pustení do krajiny. Oni mali dosť ťažké časy, tí Kambodžania. Aj zrazu, lebo aj tí, čo žili z nejakého ako tak turizmu, tak zrazu to zmizlo úplne. Nikto tu nebol. Všetko zbankrotované bolo. Ešte krachuje. Zobudzajú sa pomaly. Keď si chcú oddychnúť s rodinou, je si svojený. Tak chodia sem, že vraj tuto k rieke si posadať na toto miesto. OK. Chodia tehotné ženy z okolia a z vidieku. Tu prídu a vytlačia im babetko von a potom môžu ísť preč, no. Snad niečo si kúpime. Toľko dievčat prišli tu vytlačiť, robia fotky. Asi nejaká oslava. A vyparadené Kambodžanky. A my hľadáme obchod, lebo toto je zase taký nejaký, že vám tlačia špecializované na tlačenie fotografií. A nie je moc na kamere, ale nevedela, že čo je GoPro, no, tá predavačka. Pozrite na tie hotely, aké tu majú, veľko lepé, to sú naozaj krásne stavby. Má 39 rokov, čiže toľko prakticky čo ja, lebo ja budem mať 39 o týždeň. A že je single a konečne sa chce oženiť tento rok, alebo začiatkom budúceho roku, ale jeho mama povedala na tú jeho nastávajúcu, že nie je dobrá, lebo mali nejaké finančné problémy a asi sa pohádali kvôli tomu. A ja na základe toho ja mama povedal, že nie je dobrá. Takže takéto starosti. No a som mu hovoril, že si Andrej mi príde krajší ako Phnom Penh, čo je to hlavné mesto. A on povedal, že to je jasné, lebo tu je ten chrám, sem chodí veľa turistov. Aha, deti, ak sa tu hrajú. A kvôli tým turistom to tu vlastne bolo pekne vybudované, že reštaurácie, hotely. Národné múzeum a it's open right now. It's open right now. Galéria. And also they have a cost ticket $12 for one person. Oh, $12 is too much, eh? Yeah. $12 je listo. Národné múzeum v Kambodži. Som úplne v šoku, jak to tu majú vybudované. Že Kambodža, toto by vás vyhodili a teraz pozerajte na tie miesta. Nepoviete, že toto je rozvojová krajina. And this one is a king father, he died and now his son's coming. You know, your king was in Czech Republic. He speaks fluent Czech language. Really? Yeah, he spent there a couple of years, a long time ago. I think he's a king father, he's really great for the speaking. But he speaks our language. French? Huh? No, Czech Republic, Czechoslovakia, you know Czechoslovakia? I'm from Slovakia. Slovakia. And he was in Czech Republic, we are neighbors, but we split, but we have king almost the same language. Or my king son? The king, what is now? He, we have a king father, but king father, we call, Sehanu. Yeah, your king is like 60 years old, yeah? Yes. Yeah, so this king, yeah.
He speak, I would understand if he speak, we can speak Czech language. Yeah. He's really great for some opportunity before. Vyzerá, že sme to dokázali, podľa Google Maps sme našli UFO store. A ideme nakúpiť konečne naše príslušenstvo. Chcel som kúpiť dve veci, ani jednu z nich nemali, ale kúpil som nakoniec aspoň GoPro baterku, lebo mám iba jednu, tak to bude mať aspoň dve. A nemali dokonca ani to, že môžem nabíjať dve baterky naraz, takže po jednej baterke budem nabíjať. Je to menšie mesto, 250 tisícové, tuším, jak naše Košice sa mi zdá. Ale v Košiciach by sme tieto veci zohnali, no? Tu ich úplne zlikvidoval COVID, zrejme tieto elektronické obchody, lebo tú elektroniku ako kamery a tak, to zrejme nakupovali iba turisti, keď sa im niečo pokazilo, alebo keď potrebovali, alebo sa rozhodli nakúpiť. A zrazu dnes sú turisti, tak presne tieto kamerové obchody okamžite zbankrotovali. Preto je to také, že slabota s tými kamerovým príslušenstvom, ktoré potrebujeme kúpiť. A zase ideme na most. Fúr okolo toho mostov tých tu beháme. Zostáva nám 15 minút jazdy. Mr. Bean ide oproti nám. Mr. Bean! Kambučan, on pozdravil nás hlavou. Have you been inside before, Patin? No. Okay, we can go. There's a good place, the Buddhism too, for a round. On ma odviezol miesto a to je to, čo som dnes začínal dnešný vlog. Môj hotel je hneď za touto stenou. Yeah, nice, very nice. Actually, this place we call the Buddhism temple and also have beautiful in the town for the city and also have another one, but it's not so beautiful like this. My hotel is next door, next to this, next to the wall. Next to the wall. Oh, it's a great chance. Mm-hmm. You can enjoy walk around a little bit by yourself. Yeah, maybe later I come here, yeah? Sme sa rozhodli, že ideme do vojnového muzea, ktoré som si aj pozeral, že tam chcem ísť, tak. Stojí to $5, tak takú rýchlovku tomu dáme. Pochybujem, že by som tam potom asi išiel na pol dňa, alebo sám. A keď už sme tu kúsok odtiaľ, tak ideme pozrieť vojnové múzeum, že mi aj niečo povie o tom. Je to krajšie, je zvláštne. A nejaké mladé dievča. Kambodžanka na motorke. How old are you? How many years? How old are you? Medium man. 15 years old. 15? Yes. Oh. From what year they can drive a scooter here in Cambodia? Actually, we don't need the license for you Cambodia driving, but you can actually the different business, they need the license. You can even drive when you are 7 years old or something? Yeah, sure, they can drive. But actually, it's dangerous or have problem, they also to support the police. Okay. Come now, it looks so quiet here. But Saturday and Sunday, all the people Cambodia local, they bring the family to go inside. Veľmi ťažké počuť. Podľa mňa by si mal kúpiť nejaký mikrofón externý, pripnúť mobile a tuto dať reprak. Ale by som to počul, lebo takto ja vôbec nič nepočujem. Military healing in fact. And it's not like for the shooting, for the tourists, for the shooting, everything. A hovoril som mu, nech si to tak zariadi a hovoril, že je veľmi chudobný, že ona to nemá. A má pravdu, ja vám potom som vám možno ukazoval tú motorku, ale takú zrdzavenú má všetko už také staršie, toto tu už odpadáva. No, čo s tým, no, tak čo už. A že počas covidu nemá peniaze, ešte mama ochorela, musel jej platiť lieky. Proste nemá žiadne peniaze, no. Celkom zvláštna prijazdová cesta do múzea. Vojenského múzea. A aspoň na toto, yeah, ok, War Museum, nice. Takže my sme tu, vojnové múzeum. Tam má tu hneď psík a kohutík. A dve deti, pozrite na tých kohutíkov. Tak poďme, ešte vám ukážem aj tú jeho motorku, ako všetko to tu sa hýbe, rozpadáva. Look, kok.
He's a good cook. Chicken, chicken. Áno, ideš sa predvádzať. Alebo sa pripravuješ na útek s krídlami. Jedina. To ma vždy bude fascinovať, keďže ja som skôr meské dieťa. Ja som teda veľa vždy nezaznamenal. Tento pes vyzerá tak, tiež nemoc zachoval. Deti predávajú lístky do múzea. So actually we would like to be in trend. Tu máte hneď nejaké prvé rakety. To viete, že tu bola obrovská vojna, hneď vedľa. Vojna vo Vietname. A toto sú vlastne asi veci, ktorými boli bombardovaní. Toto vyzerajú ako bombardovacie rakety, čo hádzali z okna. Actually. Vlastne toto sú do týchto vecí. Pardon, tak to sa ospravedlňujem, to som si pomýlil. Alebo, mne sa zdá, že to je týchto, ja som v tomto úplný amatér, neviem. To dajú z dola donútra, hej, tu sú tie bombičky malé. A puf, vystrelí to. To je tak, čo to tam rýchlo nahodia, zakriejú si uši a vystrelí to von. Neviem, ako sa volá tá zbraň, majú tu kopec tankov. Chcel by to nejakého guida. Už mi dochádza aj baterka, ježiš, toto sa zase boje s časom. A ja neviem, ja to vám tu iba poukazujem. Nejaké tie tanky, majú ich tu celkom dosť. Chalán si tu ide zastrieľať budúci vojak kambodžský. Yeah, very good? Yeah. Henry! Aha, to je Angličan asi. Kambodžský Angličan. No, má lepšiu angličtinu ako ja, však je rodinný, on je Angličan asi. Zrdzovený tank, to som ešte asi nevidel. No, celý tank je zrdzovený. Odkiaľ som prišli tieto tanky, to tiež som doniesli na tých loďach hamici, alebo čo? Alebo to je nejaký čínsko-rúský tank. $5 je celkom dosť. Podľa mňa tu uvidíme pár tankov takýchto. A tým to všetko hasne. Toto ako už... Neviem no, či toto je niečo za niečo by sa mal vyberať poplatok. Všetko je to také nejaké rozbité. Ono je to trošku ďalej od centra. Toto múzeum. Všimajte to dielo. Preto je pre ňa aj lepšie, aby ma tak zobral, aby bolo viac času, aby si viac zarobil. Čo chápem, keďže chce zarobiť. No čo ja viem, aké mám pocity z tohto vojenského múzea. Staré rozbité tanky. To je celkom zaujímavé. Takéto som ešte na vlastné oči nevidel, neviem, kde možno vstúpať a kde ne. Koľko tam je? 6, 8, 16. 16 raket naraz to mohlo vypáliť. Je čo, nejaká buda. Nie sú tu ani cedule, nič, proste $5, no. A sa tu iba uloží, ja by som to nenazval múzeum, ale uložisko. Alebo šrotovisko tankov. Čo? Ako... Dobre, tu je nejaké dielo, tu je nejaké dielo. To je tak za $3, $2 max. To sú nejaké strely. Ďalšie. No to by som bol smutný, keby som sem zbytočne išiel len kvôli tomuto. Som rád, že to mám v rámci ako tej nejakej časovej hodinky. Sú ďalšie chodníky. Neviem, a nie sú tu ani šípky, neviem, kade mám ísť. Tam je zaujímavé auto. No tak kusy železa, z ktorých sa strieľalo, ktoré zabíjali ľudí. A získavali moc pre niekoho. Väčšina zbraní je podľa mňa vyrobená pre
agresívu a útoky a nie na obranu. Chcel by to možno nejaké analýzy, že koľkokrát bola použitá zbraň a pri obrane a koľkokrát pri útoku. A možno by sme prišli dosť šialeným záverom. Inak niekde som čítal štatistiku, v Amerike sú legálne zbrane, áno. A tuším, až 35 tisíc ľudí je každý rok zastrelený v Amerike. A tam není vojna. V USA, myslím. A veľa je z nich na samovraždy a veľa je z nich na... že sa proste strieľajú na ulici a tak. V sebe obrane. To je moc tmavé, neviem, či to uvidíte. Je tu veľa všelijakých gulometov. Ó, prvé nápisy tu máme. Ozaj ešte ďalšia vec. Tu máte míny, treba, že? V Kambodži sa neodporúča len tak, keď chcete, že si prenajať auto, trebárs, a chcete jazdiť po Kambodže, vidieku a tak, tak vôbec sa to neodporúča, lebo Kambodža je celá podminovaná. Tu to môžete vidieť. A všade sú doteraz všelijaké míny. Deti, tu môžete vidieť bez nôh, bez rúk, ľudí. Jednoducho idete na ryby, idete sa zahrať niekde, zrazu vám vybuchne mína. Ono tu bolo celé podminované. Máte granáty všelijaké, šrapnely, míny, toto sú míny. A majú tu dokonca aj múzeum mín, ale tam už sa mi asi nebude chcieť ísť, lebo tu budem zrejme vidieť toto dokola tie isté míny, nejaké zrdzavené zbrane. A oni už sa úplne rozpadávajú. Vietnamese, also known. To je nejaká vietnamská mína. Čiže aj Vietnamci to používali. No a toto, ja som úplne proti mínam, ako, lebo presne to... vydáte mínu, že chcete zabíjať nepriateľa, ale tá mína tam môže zostať 20-30 rokov, ale keď už vôbec nebude vojna, bude zabíjať nevinných ľudí. Ja teraz mne pred pár dňami povyskakoval taký YouTube kanál Američana, ktorý pracuje, no proste americký vojak a YouTuber. On si dáva videá z toho, jak bojuje, hej. Jak bol v Iraku, tuším Afganistan. Teraz si dáva videá z Ukrajiny. Vojak, akože hovoria, že iba Ukrajinci bojujú, nie, že iba Ukrajinci bojujú, ale že to je ukrajinsko-ruská vojna a popri tom tam proste Američan bojuje. A čo ma najviac zarazilo, keď som videl, jak tam zakopával na polnú cestu na Ukrajine, dvaja, traja Američania ešte ďalšími vojakmi, mínu. Ja že čo, ty kokos, keby som videl Američania, ak mi zakopáva niekde kúsok od môjho domu, tam na one, mínu, neviem, no. Proste, čo si má čo nejaký Američan dovolovať na Ukrajine? Tá mína tam môže zostať roky. Pôjdete si niekedy o 10 rokov na one, na ryby a odstrojí vám nohu. Lebo nejaký Američan si tam prišiel zastrieľať a posádzať míny. To ja som úplne proti takýmto veciam. A nie som ani na strane Ruska, lebo zase mi tu určite budete všetci hovoriť, že som rusofil a tak. Nie som ani na strane Ruska, ja som na strane Slovenska. Ale... ak ste na strane tej míny, že podľa vás dobre zakopovať míny, tak to už je váš problém, bohužiaľ. Ja som proti tomu. A ak mne budete teraz prisudzovať, že som rusofil, pretože som proti... fúha, ja sa tu normálne bojím, však tu môžu byť hady. Že som proti tomu, aby nejaký Američan zakopoval na ukrajinskom území, na polnej ceste pri lese, mínu, tak to som veľmi proti tomu. Chcú koľko rozbitých tankov. Tu fakt sa ináč bojím, že tu niečo vyskočí, nejaký had. Budem riešiť iné veci ako to, čo som chcel. Toto aj není východená cesta, to je normálna divočina. Hej, tam je nejaké jazierko. Kúrnik, to som si zase dal. A furt sa tu niečo hýbe, poďme preč. Fakt ma tu môže poštípať had. Kade teraz? To nie je normálny chodník späť. Tam sa, odtiaľ som tuším prišiel. Ani neviem. No teraz. Ideme nájsť cestu späť. Keď sme pri tých amerických vojakoch, nedá mi nespomenúť moju skúsenosť konkrétne s americkými veteránmi. V mojom veku väčšina bola tak, že 40-45. To viete, že som hrával niekoľko mesiacov vo Vegas a v Los Angeles poker.
A veľakrát som mal týchto amerických veteránov na stole, tuším dvoch, troch. Potom som mal ešte takého 90-ročného veterána. Ten bol z nejakej leteckej, jak sa, lietadlovej lodi. A ja som sa ich pýtal, že kámo, že však ty si relatívne mladý. Prečo si veterán? A ani jeden moc nechcel rozprávať o tom. Ale nakoniec povedali všetci traja v podstate to isté. A no, toto je čo akože. Všetci traja povedali to isté, že pochopili, že už nie sú... Že nie sú využívaní na boje za slobodu vo svete, ale na iné ciele. Na súkromné ciele. Toto mi všetci traja povedali, že preto skončili. Že teraz sú na dôchodku, začali podnikať popri tom, lebo však keď im chodí nejaký príjem, tak si môžete dovoliť zariskovať a zapodnikať. A ak sa mňa pýtate, ja som dakedy bol obrovský milovník Ameriky. Miloval som, vyrastal som na tých filmoch amerických, všetko. Len za posledných 6-7 rokov sa to úplne zmenilo. A dve veci za to môžu u mňa. Prvá, nejakých 6-7 rokov dozadu som prestal pozerať telku. Nejaké 3-4 roky dozadu som prestal pozerať denníky. Všetky som unfollowoval v jeden deň. Normálne rád za radom na Facebooku, všade, kde mi niečo vyskakovalo. A ďalšia vec, nejaké 3-4 roky dozadu som začal cestovať a spoznávať skutočný názor ľudí, pýtať sa ľudí, rozprávať s miestnymi po celom svete. A pochopil som, že to, čo som vtedy dovtedy bol živený tými falošnými a klamlivými informáciami v telkách a v denníkoch, tak to je všetko nalinajkované. Toto máme, tuším, zrejme, neviem, aký vrtuľník, ale ja si neviem v tom čase predstaviť, že by Kambodžania mali nejaké vrtuľníky, možno, áno. Dosť veľký starý vrtuľník. Máme tu niečo napísané. Nemáme. Tu vedľa mňa máte opäť nejakú stíhačku. Aha, tam je chrám Angkor Wat. To je možno kambodžská stíhačka, kto vie, vietnamská. Tu sa môžete pozrieť do kokpitu. Všimajte, čo je v kokpite. Ďalšiu takú skúsenosť, čo mám, som sa raz rozprával s jedným takým okolo 35-30 rokov Američan, že či už niekedy bol mimo USA. A on mi začal hovoriť, že nie, ale že asi pôjde do, jak sa to volá, Izraela. Do Izraela, pretože ak si Žid a Američan, tak máš nárok na jednu spiatočnú letenku zdarma, ktorú prepláca izraelská vláda. Tuším, tak to hovoril. Takže zás mi to dáva, zás je to taká nejaká súčiastka do nejakého obrazu. A veľa vecí takto, keď cestujete a spovedáte tých ľudí, tak zistíte, že sa to dosť líši od reality, to, čo počúvate v médiách. A neviem, no. U mňa sa úplne zmenil názor a začal som vnímať veľa vecí úplne inak. Ale ja nie som ani na jednej strane, ja som na strane logiky, takže ak mi budete zás prisudzovať, že čítam nejaké, že som podľahol nejakej ruskej propagande, lebo ja neodobrám žiadny denník, ja nepozerám nič, hej, tak ste mimo. No a ako by som uzatvoril toto múzeum, podľa mňa je to čisté vrakovisko tankov. Neviem, či som videl všetko. Obyčajné vrakovisko tankov, ktoré je v nejakom lesiku. Tu je možno trochu pokosená tráva, ale ktorá už tiež dorastá. Ale ináč nič, hej. Nemáte tu cedulky, nemáte tu chodník, nemáte nič. Obyčajné vrakovisko, oni to nazvali múzeum vojny. Takže toto bolo múzeum vojny.